Ďakujem pekne. Pán kolega, ešte raz hovorím. Som za vrátenie všetkého majetku všetkým ľuďom zo štátu. Som za to, ale príjmime to a nerobme z toho, že jedným áno, druhým nie. Som povedal, keď máme aj pasienkové spoločenstva a zákon 81 z roku 49, kde prechádzalo zákona takisto a nikto sa nikoho nepýtal, aj iné zákony boli, ktoré zo zákona prechádzalo, tak prečo v jednom prípade áno, v druhom nie? Budem všetkými hlasmi za, aby sme každému, ktorému štát vzal majetok, zoštátnil mu ho alebo znárodnil, aby sme mu prinavratili. Áno, je to o nás, o 150 poslancov Národnej rady. Povedal si, že bol ďalší rešitučný zákon prijatý a išlo sa pre rok 48. Aj v prvom rešitučnom zákone 229 sa išlo pre 48. rok a to boli tí veľkostatkári. To znamená nepriateľia národa, zradcovia, ako ich nazvali, to boli tie konfiškáty. Ale muselo byť dokázané, že neboli ľudovým súdom odsúdení. Pokiaľ boli, tak tento majetok nemal právo dostať. Tých sme zase obmedzili tak, že sme im povedali, že môžu mať 250 hektárov všetkej pôdy. To znamená toho ďalšie obmedzenie, ktoré momentálne nikto s tým neuvažuje, že by sme napríklad toto otvorili a povedali, koľko si mal pôdy, koľko dostať. To je ďalšia pravda diskriminácia určitej skupiny ľudí, ktorí boli v roku 45 alebo v 60 rokoch výkvetom možno aj slovenského poľnohospodárstva, ktorí prakticky sa učili Švajčiari chodiť ku nám orať s železným prúhom, ako sa má, a my sme ich takto zlikvidovali, a ešte sme im povedali, že iba 250 hektárov môžu dostať, keď budú mať reštitúciu prinavratenú po roku 90. Takže keď majú byť fér, tak voči všetkým, a nie iba tým, ktorí sa nejakým spôsobom domáhajú vehementne, vedia sa zorganizovať, lebo títo sa zorganizovať nevedia. Ani tu urbanice nikto nevedia zorganizovať, ani tie fyzické osoby sa nevedia zorganizovať a povedať, že aj nám dajte to, čo ste dali iným. Takže budem za to, aby sme všetkým ľuďom, ktorým štát vzal pôdu, vrátili, ale čestne podľa zákona fér. Ďakujem pekne.